Áno. Čau Laci, nejdeš do mesta na kávu? A kde ste? Sedíme na hlavnej. Vieš čo, nejdem teraz. Ale no tak, veď to máš len 4 minúty autom. Ja viem, ale nemôžem teraz, na oslave som. Potom ti zavolám, dobre? No, čau. Tak vidíte, sme len 4 minúty autom od hlavnej ulice a vedľa mňa sa nachádza budova, ktorá má rôzne možnosti využitia. Ako rodinné sídlo, sídlo firmy alebo dve bytové jednotky. Tak čo, máte svojho favorita? Poďte sa na neho pozrieť. Budova je postavená na Alvinciho ulici v tesnej blízkosti novostavby Albely, odkiaľ je vynikajúca dostupnosť do centra mesta. Dvojpodlažná budova slúžila v minulosti aj na podnikateľské účely a dnes je využívaná prevažne na bývanie. A ani sa nečudujem. Na dvoch podlažiach s výmerou 216 m štvorcových nájdete všetko k tomu, aby ste tu mohli plnohodnotne fungovať celou vašou rodinou. Výhodou sú dva samostatné vchody, vďaka ktorým môžete budovu rozdeliť na dve bytové jednotky, alebo vrchné poschodie len prenajímať a na prízemí môže sídliť vaša firma. Ba dokonca nemusíte robiť vôbec nič a môžete si užívať túto rozlohu. Budova prešla v roku 2018 kompletnou rekonštrukciou a počas tejto rekonštrukcie využili majitelia možnosť napojiť dom na solárne panely, ktoré výrazne znižujú prevádzkové náklady. Okrem toho sa v budove môžete stretnúť s klimatizáciou, podlahovým kúrením, dostatkom parkovacích miest na oboch stranách budovy, krbom či infrasaunou. Skvelá lokalita, budova vo vynikajúcom stave a viaceré možnosti využitia. Preto verím, že aspoň jedna z možností vás zaujala natoľko, že mi zavoláte a dohodnete si obliadku. Dovtedy sa majte fajn.